Prajem vám pekný večer, vítajte na informačnom webinári spoločnosti Sky World Community. Aký ste mali dneska deň? Napíšte mi do chatu plusky alebo mínusky. Mali ste nejaký biznis rozhovor? Stretli ste sa na Skype, na Zoome s niekým dneska? Mali ste nejaký meeting? Pán Tkáč, pre plusky, to znamená, že dve stretnutia dneska na Skype, tak to chápem. Dobre, ja som dneska pracoval doma, po obede som mal webinár s vietnamskými investormi spoločne s Vladimírom Maslovom. Pripravil som pre nich taký zaujímavý výcuc, by som povedal, z dvoch dokumentov. Jeden dokument je business plán, ktorý bol zostavený ešte v roku 2014. Celkom zaujímavé informácie sú v tomto business pláne, je to v angličtine a v ruštine. Napríklad, čo sa týka návratnosti projektov, kde som na jednej stránke našiel informácie, že investície do projektov spoločnosti SkyWay, do technológií SkyWay je výnimočná investícia, nakoľko je tam pasívny plán, tam je návratnosť 5 rokov, 64 mesiacov tam bolo písané, ale pri tom pozitívnom pláne, kde sa nepočíta, pravda, že s takými vecami ako koronavírus, alebo s nejakými veľkými legislatívnymi zmenami vo svete, tak tá návratnosť je 24 mesiacov, čiže 2 roky. A teraz si predstavte, developeri, keď investujú do nákupných centier, tam je návratnosť 25-30 rokov. Čiže 25-30 rokov tí developeri čakajú, kým sa im vrátia peniaze. Samozrejme to prekryjú pôžičkami, úvermi a tak ďalej. Ale predsa je to ohromný rozdiel. A potom ten druhý dokument, z ktorého som mal ešte by som sa vrátil k tomuto biznis plánu. Vieme, že celý ten priebeh, ten proces toho startupu sa posunulo 2 roky. Nebudem nejako detálne vysvetľovať kvôli čomu. Vieme, že pán Junickij začal stavať EcoTechnoPark ešte pri Ríge, potom postavil takú skúšobnú trasu v Ozerách pri Moskve. Ten polygón mu rozpálili, čiže odtiaľ tiež musel odísť. Dostal sa do Bieloruska, kde na bývalom tankodrome sa začal stavať v roku 2015 terajší náš EcoTechnoPark, čiže prežil toho naozaj veľa. Samozrejme, boli rôzne súdy, o tom sa píše na internete, že boli zablokované účty, ale už sa menej píše o tom, že súdy vyhral a kompenzácia sa spoločnosti vrátila a samozrejme, že boli v septembri predminulého roku, keď skončil ten súdny proces, otvorené aj odblokované aj účty, ale o tom už proste aj tí pochybovači nehovoria. Stačí k tomu dodať toľko, že tam boli prvé dividendy v roku 2018. Samozrejme, nečakajme nejaké veľké zázraky na tie prvé dividendy, ale keď už dostaneme prvé dividendy, to znamená, že všetky tie sľuby a celý ten systém funguje. Viete, ono veľa spoločností sľubovalo hory a v priebehu startup procesu skrachovali, či už z finančných dôvodov, alebo z dôvodov, že to boli nejaké nelegálne systémy, že nevedeli dofinalizovať výrobok alebo tú službu, na ktorú zbierali peniaze. Toto nehrozí. A ten druhý dokument, z ktorého som mal takú prezentáciu, bola biela kniha, tá verzia 1.1, tá novšia, my máme preloženú do slovenčiny, kde som z tej poslednej časti, kde je ten roadmap, to je veľmi zaujímavá časť tejto bielej knihy, kde je načrtnutá, sú presne napísané projekty a to, čo sa bude diať do roku 2050. Ja som sa tak zamyslel nad tým, že nevidel som nejaké druhej spoločnosti, že by mali plán toho, čo budú robiť, popísaný do roku 2050. V 2023 myslím, ak to dobre pamätám, je tam popísaný začiatok projektu Spaceway. Ohromná šanca, ohromná príležitosť zúčastniť sa tohto celosvetového projektu. A rok 2030 bol tento projekt. A v 2023 je začiatok implementácie agroproduktov a agroprojektov. Tam samozrejme je vrátanie humusu, vrátanie ekodomov, vrátane iných technológií, s ktorými sa spoločnosť zaoberá v spolupráci s inými spoločnosťami. Čiže ja som sa tak zamyslel, že naozaj tá lojalnosť sa nám v budúcnosti oplatí, lebo taká perspektíva ako tejto spoločnosti je u málo ktorých spoločností. Na margo toho pozeráme sa na situáciu na celom svete, veľké giganty proste majú problémy. Vedeli ste, koľko peniazí sa muselo odčerpať z obchodných búrz, ako padali akcie gigantov veľkých spoločností. Teraz si predstavte, keby pajunický bol podľahol tlakom, ktoré boli v dlani pred 2 rokmi, kde proste veľkí podnikatelia a investori nahovárali spoločnosť, ale nahovárali pán Junický, aby sa ustúpilo na burze, že oni sú ochotní vyplatiť celý proces startup. Čiže to je veľkosť muža, ktorý vie, čo robí, ktorý nikdy nepovedal niečo do vetra a keď slúbil v roku 2016 na InnoTrans, že v roku 2018 prídeme s vysokorýchlostným dopravným systémom, tak ten slúb aj dodrží. Potom si hovoria o ňom, že mužik skazal, mužik vzdelal. To nie veľa ľudí vo svete proste má taký prehľad, jednak ako inžinier, jednak ako mysliteľ, jednak ako taký kreatívny človek, ako má pán Junickij. A škoda by bolo, keby sme v tomto čase, keď zúri ešte táto pandémia koronavírusu, ale mňa to už nejakým spôsobom ani veľmi nenadchýna, ani ma to nezaujíma. Ja skorej mám trošku obavy z toho, čo bude potom. Lebo viete, ono svet sa zmení. Budú iné technológie, proste budú iné ľudia pri moci. Ináč sa bude riadiť svet. Budeme sa musieť prispôsobiť novým systémom. A sa trošku obávam, že veľa ľudí z nás nemá nejaký plán B urobený. A keď som počúval pána Junického s jedným z posledných videí, ktoré natočil v EcoTechnoParku, práve on tam hovoril tiež o pláne B, že či už sa otvoria brány ECPA tento rok, čo pravdepodobne nie je, ale v júni padne konečné rozhodnutie. Alebo sa neotvoria brány EXPA v októbri. V tomto roku spoločnosť SkyWay má pripravený plán B. 3 expozície budú pripravené v Šarži na predvedení. A do toho prišlo teraz nový spôsob myslenia ohľadne technológií. Momentálne sa už vyrábajú pre tie trasy, ktoré sa idú budovať súbežne, 2 trasy 2,5 kilometrové v Šarži pre ťažkú nákladnú dopravu pre morské kontajnery. A druhá sa už buduje pre veľkokapacitné unibusy na prepravu 100 osôb v jednom unibuse. Budú použité nové technológie. Tieto systémy už budú robotické s umelou inteligenciou. Ale samozrejme tým pádom vzniká úplne nový systém dopravy, nakoľko aj v kolejniciach, čo je srdce celého systému, a sa menia veci. Mení sa hlava kolejnice, mení sa telo kolejnice. Kolejnica bude musieť byť spôsobená tak, aby v nej mohlo byť zavedených ako 1000 voltov. Čiže už tieto nové unibusy, nové unibajky budú na báze umelej inteligencie bez batérií. Čiže úplne nový odbor vznikol v konštrukčných dielňach a úplne nové zadania pre jednak IT inžinierov, jednak pre konštruktérov. Takže ono sú veľké veci, lebo požiadavky na dopravu v 21. storočí budú veľmi náročné. A my chceme splniť všetky, ešte dokonca jak prekočiť očakávanie. Ach, naozaj my sme boli číslo 1 na celom svete. Teraz si predstavte, keď sa postaví ten projekt v Dubaji, aký to bude úspech, aký to bude magnet pre ďalších investorov. Už aj sa k tomu, čo som hovoril, že návratnosť týchto projektov je veľmi, veľmi lukratívna, nakoľko dvojročná návratnosť nejakého projektu. Ukážte mi projekt, kde je dvojročná návratnosť. Ak by bolo 5 rokov, je to furt super projekt. Takže myslím, že nemali by sme sklamať pána Junického práve teraz v tomto období, keď paralelne sa stavia už aj v EcoTechnoParku Marynej Gorke, aj v SkyWay centri v Šarži, dve trasy. Práve teraz by sme mali zvýšiť úsilie, aby investície prichádzali do spoločnosti, lebo sú veľmi potrebné. Iný príjem nie je. Nedajme šancu rozmýšľať pánu Junickému, aby proste zaangažoval tých veľkých investorov, ktorí stále čakajú, ktorí sú pripravení. Oni by zaplatili aj 15. etapu. Len aby získali rozhodujúci podiel, aby mali rozhodujúci vplyv a rozhodujúci vplyv. Koľko ich mali investori, my ich nezaujímame. Takže urobme svoju prácu, tak ako sme robili pred touto pandémiou. Viete, konec koncov aj tieto informačné webináre sú kvôli vám, aby ste sem mohli privádzať nových ľudí, nové tváre, kto ešte nevie o projekte, aby dostali základné informácie. Nerobím to kvôli sebe. Takže poďme k tej prezentácii. Dovoľte, aby som sa vám predstavil na úvod. Moje meno je František Solár, som absolventom Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Od decembra 2015 som investorom spoločnosti SkyWay. Od roku 2017 na pozícii top expert a člen vedenia Sky World Community. Ako ste si určite všimli, ešte stále škúlim, nakoľko mám čierny monitor pred sebou, externý monitor po mojej ľavej ruke, takže nestalo sa mi nič, nemám nič ani so zrakom, ani neškúlim, len musím jednak sa pozerať do kamery a jednak sledovať slajdy, ktoré sú po mojej ľavej ruke. Takže nič výnimočné, dneska mi už telefonovali z IT kancelárie, z technici, že už ten monitor dneska to bude prišiel, takže budú cítiť, že už myslím si, že budem mať počítač potrebný. Poďme k maliarovi Einemu. Maliar Einem namaloval viacero obrazov v roku 1914, ešte v cárskom Rusku, kde veľmi zaujímavo kreslil dopravné systémy na druhej úrovni. Pozrite sa tu, ak by som videl našu kolejnicu v Estapánu. A týmto obrazom on dal názov, že Moskva 200 rokov. A na tomto obraze tiež vidíte dopravný systém na druhej úrovni. V tom čase, keď bolo ešte málo aut v Cárskom Rusku, roku 1914. Tu vidíte tiež nejaký dopravný systém na stožiari, pozrite si nejaké replička, tu to hovorí nejaké lietadlo. Ja mám proste rád umelcov, ktorí majú vízie. Mám rád filmárov, ktorí natočia nejaký film, sci-fi alebo science fiction. A potom sme svedkami toho, že 10, 20, 30 rokov sa stávajúce tie scény, ktoré v tom filme boli skutočnosti. To sú umelci, ktorí majú víziu. Takže kde sme sa dopracovali? Toto sú reálne obrázky. Tuto vľavo obrázok zo Spojených štátov a tu vpravo to sú typické dopravné situácie v azijských krajinách, v azijských mestách. A keď som prvýkrát prišiel do Vietnamu, ja som bol tiež prekvapený, že tam neexistujú predpisy. Tam nie je najprednosť proti idúcim, alebo najprednosť proti idúcim, keď odbáčaš doprava alebo pravidlo doľava, pravidlo pravej ruky, alebo akurát možno semafóry sem tam. Proste funguje inak. Viete, ono zatiaľ to takým nejakým spôsobom, zázračným spôsobom funguje. Odborníci hovoria, že do roku 2050 sa má množstvo aut zdvojnásobiť. Ovšem, pokiaľ nebude nejaký iný dopravný systém implementovaný. Práve o tom je reč. Podobná situácia je v prístavoch. Ja som rád cestoval do Dánska, keď som pracoval ako generálny riaditeľ pre jednu výrobnú spoločnosť v Dánsku a zvykol som sa previesť prístave z Hamburgu na dánskú stranu. Videl som autom častokrát, videl som kontajnerov v Hamburgu. Videl som naukladárne kontajnery do výšky 5-6 poschodových budov Montevideo v Uruguayi. Čakali na rozvoz do vnútrozemia. Áno, tie problémy v doprave sú všeobecného charakteru, medzi najväčšie problémy patrí preťaženie dopravných ciest. Veď on už aj v menších okresných mestách na Slovensku sú zápky, kde ešte pred takým 5. rokom zápky vôbec nehrozí. Vidím Komárno, Štúrovo, Dunajská Streda, Galanta, Šala, Nové Zámky na okolí, na západnom Slovensku. Čo bude, keď sa zdvojnásobí počet aut? Nedostatočná bezpečnosť. Ročne zomiera na cestách v dôsledku dopravných nehôd 1,5 milióna ľudí. Za 10 rokov je to toľko ako obyvateľstvo Československa. Našich 20 miliónov je doživotne postihnutých. Znečisťovanie životného prostredia. Myslím si, že nie len v doprave je tento problém všeobecný, ale doprava najväčšou mierou prispieva k znečisťovaniu životného prostredia. Z tohto hľadiska je naozaj tu doba, keď je už potrebné robiť priame kroky k zlepšeniu. Už nie len hovoriť, ale už treba konať, robiť činy. A z tohto hľadiska nás určite Greta nezachráni. Odborníci hovoria tiež, že pokiaľ sa nezačnú okamžite teraz realizovať kroky na zamedzenie znečisťovaniu životného prostredia, do 10 rokov sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návratu. To bola výzva aj pre mňa, prečo som sa pripojil k tomuto projektu a prečo podporujem tento projekt od roku 2015. Vysoká energetická spotreba. Napriek tomu, že každým rokom pribúdajú nové nejaké ekologické, ekonomické technológie, tá spotreba surovín, spotreba energie každým rokom stúpi. Dokedy takto sa budeme môcť správať v našej matičke Zemi. Ja som videl krásne vybudované cesty v niektorých arabských krajinách, Spojených arabských emirátov, v Dubaji, Ománe, Katari. Ale viete, príde púšna búrka, tam, kde bola včera cesta, je dneska piesek. Potom mechanizmy, ktoré odstraňujú tento piesek z ciest. Zažívame veľakrát rôzne kalamity v zime. Zažívame tragédie, povodne, padajú mosty. Každý mesiac v niektorom štáte čítame na internete, že opäť spadol nejaký most. To sú tie veci, ktoré naozaj slúžia na zamyslenie a je potrebné naozaj robiť kroky, aby sa tieto veci nestávali. My nielen ničíme sami seba, ničíme prírodu, ničíme živočíchy, ničíme celú našu zemi. Si myslím takéto obrázky, toto sa mi chce stále kašľať, keď vidím tento obrázek. Viete, ľudstvo robí kroky vpred. Osobne si myslím, že aj vývoj a výroba alebo implementovanie elektromobilov je nejakým takým menším krokom vpred. Ale viete, má to aj jeden háčik, že každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu a tá sa musí niekde vyrobiť. Elektrárne, ktoré spalujú uhlie, plyn, ropu, máme atomové elektrárne, potom problém s nukleárnym odpadom, samozrejme veľký problém s bezpečnosťou elektrárne. Takže niekde tú situáciu možno zlepšíme, niekde ju zhoršíme. Odborníci hovoria, som čítal takú statistiku, že keď sme teraz vymenili na Slovensku všetky dieselové autá, vrátane kamionov za elektromobily, tak by sme potrebovali postaviť ešte jednu Muchovce. Čiže tiež to nie je riešenie na znižovanie spotreby energií, na znižovanie spotreby surovín. Áno, ľudstvo sa snaží budovať dopravný systém na druhej úrovni. Odborníci sú presvedčení o tom, že toto je východisko z tejto situácie, momentálne, v ktorej sa nachádzame. Odbremeniť tú prvú úroveň. Tým pádom by bolo menej dopravných nehôd, tým pádom by bolo menej ciest, obmedzení a tak ďalej. Lenže akým spôsobom? Tu vidíte magneticko-levitujúci systém a vidíte náročnosť tej trate. Nedá sa to hocikde postaviť. Kilometr výstavby takéto trate a najnižšia cena je $70 miliónov. Jeden jediný kilometr. A teraz si predstavte, ktorý štát by si mohol dovoliť vybudovať celonárodnú dopravnú sieť z takéhoto drahého dopravného systému. Lebo aj prevádzkové náklady sú veľmi vysoké. V Nemecku po vojne sa začali budovať takéto dopravné systémy na druhej úrovni, lenže pozrite sa na tú opaku. Samozrejme, jeden z tých systémov v dnešnej dobe nefunguje. Ale už vtedy rozmýšľali ľudia o tom, inžinieri, stavební a proste technici, že naozaj východiskom pre budúcnosť bude doprava na druhej úrovni. Čína si to tiež uvedomuje a buduje dopravný systém na druhej úrovni. Opäť za akú cenu. Takáto konštrukcia tiež sa nedá hocikde len tak ľahko postaviť. Nevidím riešenie ani v zubačkách alebo v kabínkových, lanovkových systémoch. Niekde sa to dá využiť, samozrejme, ale nie vo všeobecnosti. Ja by som vám dnes rád predstavil revolučný, inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti SkyWay. Ja som hovoril úvode o sci-fi alebo science fiction, možno tento obraz sa vám zdá presne taký, že môžem vás ubezpečiť, že tieto dopravné systémy už momentálne fungujú. Fungujú v Bielorusku, fungujú v Spojených arabských emirátoch. A tento rok je rokom, keď sa táto technológia vyvedie na svetový dopravný trh. Že tí, ktorí ste tu dneska prvýkrát, ste naozaj pravý čas na dobrom mieste. Tieto dopravné systémy sú autonómne, to znamená, že na takejto jednej koľajnicovej estakády môžu byť implementované až 4 druhy dopravných systémov na seba nezávislí. Môže tam byť vysokorýchlostný dopravný systém s rýchlosťou 500 km/h, nákladný dopravný systém, maximálna rýchlosť 120 km/h, mestský dopravný systém, medzimestský s maximálnou rýchlosťou 150 km/h. Ešte taký turistický rekreačný dopravný systém typu Univing alebo Unibike s rýchlosťou tiež do 150 km/h. Prednosťou tých dopravných systémov je, ako som už povedal, že na jednu kolajnicovú estafádu môžeme zavesiť 4 druhy na seba nezávislých dopravných systémov. To sú vlastne dopravno-komunikačné androidy, a ja som úvodne hovoril, že už je piatá verzia týchto systémov s umelou inteligenciou, kde samozrejme nie je nejaký šofér, riadia sa samostatne. Venuje sa veľká pozornosť bezpečnostným systémom, automatizácii, komunikácii medzi sebou. Takže v týchto koľajnicových systémoch sú všetky potrebné káble, internet, prenosové káble, sperače energií a tak ďalej. Čiže nie je potrebné kopať kanály a umiestňovať káble na prvej úrovni Zemi. Potom sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ktorý sa buduje v Marynej Gorke. Je to maličké mestečko, nedaleko Minska, asi 60 km. Vidíte náš dopravný systém Unibike, ktorý je štvormiestný na strunovej koľajnici. Prečo strunovej? Predstavte si, že táto koľajnica nie je hrubšia ako tento môj mobil. A ešte vnútri nej sú natiahnuté špeciálne uhlíkovo-oceľové struny a vnútrajšok koľajnic vybavený špeciálnou antikoroznou, takou betonovou zmesou, ktorá samozrejme v tej koľajnici strúdne. Tie struny zabezpečujú nosnosť. Čím väčšie pnutie, tým väčšia nosnosť. A ešte samozrejme, pokiaľ tuto zvýšime pnutie, tak môžeme umiestniť ťažší dopravný systém. Tu na dolnom obrázku vidíte 14-miestny unibus, to je mestský dopravný systém trojsekciový, sekcionovaný. Tých sekcií môže byť 5-6 a tým sa zvýši kapacita tohto mestského a medzimestského dopravného systému. Tu vidíte fotomontáž, to nie je skutočný obrázok, pochádza z Rigi. Ale v porovnaní, a kľudne by som si mohol tu predstaviť Bratislavu, keby tuto bol Bratislavský hrad a most SMT, tento most je tiež strunový. Držia ho struny, vidíte tu? Sice oceľové, veľmi hrubé lano, ale vidíte, to struny máme v koľajnici. Teraz si predporovnajte náklady na výstavbu takéhoto mostu a nášho dopravného systému. Ja som hovoril, že kabíny, každá kabínka má vlastný pohon. Sú to transportokomunikačné androidy. To znamená, komunikujú medzi sebou. Strážia sa. V tomto prípade by sme nepotrebovali ani tieto dva stožiare, nakoľko s týmto koľajnicovým systémom dokážeme postaviť dopravný systém, kde je podporný systém má v vzdialenosti 600 metrov. Predstavte si rieku Dunaj, pri moste SNP má šírku 300 metrov. Každá ulica z bratislavskej strany, ktoré ústia k Dunaju, by mohli byť spojené s ďalšími ulicami v Petržalke s týmito našimi dopravnými systémami. Totižto investícia na 1 kilometr začína pri 1,5 milióna. Každá ulica by mohla byť spojená. Samozrejme, tie kabínky môžeme doplňať v špičkách, napríklad ráno, keď ľudia idú do roboty, alebo po obede, keď idú z roboty. Je to veľmi variabilný dopravný systém. A cez deň ich môžeme ubrať, keď je tých cestujúcich menej. Tu vidíte práve to, o čom som hovoril, že keď sa zvýši pnutie tých strún, tak sa môžu umiestniť na tú istú koľajnicu ťažší dopravný systém, to je 7-miestný unibus. Toto je tiež reálny obrázok, reálna fotografia z nášho ekotechnoparku. Tu máme náš klenot, dopravný systém Uniliot, na podajnicov v estafáde dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu. Odborná verejnosť aj návštevníci výstavy InnoTrans v Berlíne v roku 2018 mohli tento náš skvost obdivovať. Tu sú reálne obrázky, možné riešenia dopravy tovarov, to je pásová doprava, to je doprava sypkých materiálov. Tu na hornom obrázku vidíte taký najľahší dopravný systém, je to Univin, práve využiteľný v horských oblastiach. Vidíte, že to je jednokolajnicový dopravný systém. Na tomto obrázku vidíte kombináciu dvoch dopravných systémov, to je reálny obrázok z nášho EcoTechnoParku, pozadí vidíte stanicu, kde hore ako návesný dopravný systém Unilio, toto je ako závesný náš Unibus. Vidíte možnú kombináciu mestskej dopravy s prepravou morských kontajnerov a práve takýto dopravný systém sa buduje teda v Šarži. Aj 2,5 kilometrová dlhá trasa, aj v EcoTechnoParku Maryiny Gorke. To je riešenie pre vykládku nakládky lodí bez toho, aby sa musel vybudovať prístav. Chceme sa pozrieť na spotrebu tých dopravných systémov. Vybral som vám dva prípady, a to jeden 14-miestny unibus pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebe 0,12 litra alebo kg paliva na jedného cestujúceho. 0,12 litra na jedného cestujúceho. Náš Uniliot pre 6 osôb pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,93 litra paliva na jednu osobu. Vynásobíte 6, tak je to menej ako 6 litrov. Toto je spôsob, ako šetriť surovinami, ako šetriť s palivom. To sú, keď si to prepočítate pri implementácii niekoľko desiatok tisíc kilometrov, to šetrenie je v miliónoch tonách ročne. V miliónoch tonách ročne paliva. Samozrejme, že tie požiadavky na inovatívny dopravný systém pre 21. storočie sú na veľmi vysokej úrovni. Chcem povedať, že tá latka je položená veľmi vysoko a medzi také najdôležitejšie parametre patria tieto, ktoré tu vidíte zobrazené v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami. Ako napríklad vlaková doprava, doprava električkami, nákladná doprava, jednokolajka, letecká doprava, metro, maklév, lodná doprava alebo kabinky. A sa poďme pozrieť napríklad na investičné náklady. Toto zelené je stále technológia spoločnosti SkyWay. Bez komentára. Prevádzkové náklady. Spotreba energií. Kapacita. Tu vidíte kapacitu moskovského metra, ktoré je považované jednu z najväčších vo svete ohľadne kapacity, je dokáže previesť maximálne 40 000 klientov za hodinu, 40 000 cestujúcich za hodinu. Náš dopravný systém má maximálnu kapacitu 50 000. Znečistenie životného prostredia. Toto je ten kardinálny problém, ktorý nás naozaj tlačí. Nakoľko dopravné systémy využívajú aj iné zdroje energií, využívajú aj napríklad cez patent spoločnosti motorkoleso, cez rekuperačný systém počas dobrozdňovacieho procesu výrobu energii a uskladnenie tejto energie, a dodanie tejto elektrickej energie do vonkajšej siete, do spotrebiteľskej siete. Využívajú sa solárne panely, využívajú sa veterné turbíny. Že naozaj tá spotreba elektrickej energie je niekoľkokrát nižšia ako pri iných dopravných systémoch. Nehotovosť, priena minimum. Samozrejme, že nemôžeme napísať, že nulová. Stať sa môže všetko. Ale z hľadiska technického alebo z hľadiska zlyhania ľudského potenciálu tam vôbec takéto veci nehrozí. Takže toto sú požiadavky, aby tieto hlavné parametre tá nová doprava pre 21. storočie splnila. Poďme sa trošku pozrieť späť na tie problémy dnešnej dopravy, predĺženie dopravných ciest. No tým pádom sme to vyriešili, nakoľko naša doprava sa stala na druhej úrovni, o výške 5, 10, 15, 30 metrov podľa rôznych projektov. Rozročná bezpečnosti sa venuje veľmi veľká pozornosť a sú použité najmodernejšie systémy na zabezpečenie bezpečnosti cestujúcich. Či sú to rôzne kamerové systémy, ultrafialové lúče, rôzne čipy, rôzne detektory proste pohybov, sledovania dronov, lietadiel, už teraz aj dokonca meranie teploty cestujúcich, skenovanie tvári a tak ďalej. Čiže naozaj tá bezpečnosť aj s tým, že tie androidy komunikujú medzi sebou, zabezpečujú si rozostup, zabezpečujú si rýchlosti a tak ďalej. Tá bezpečnosť je naozaj na veľmi, veľmi vysokej úrovni. Zisťovanie životného prostredia. Celá spoločnosť, alebo všetky spoločnosti Skyway aj so spoločnosťami, ktoré spolupracujú, razia jednu proste líniu Green Tech, aj spoločná firma, ktorá sa vytvorila s partnermi zo Spojených arabských emirátov, Green Tech technológia. Samozrejme možnosti zelenej energie. Vysoká energetická spotreba, myslím si, že o tom že nemusíme vôbec hovoriť, ukazoval som vám spotrebu našej technológie. To je autorom tohto unikátneho projektu, tejto sunovej dopravy, je to inžinier pán Anatoli Eduardovič Junickij, ktorý je pôvodom z Bieloruska. Je to, ako som hovoril, inžinier, má dve vysoké školy. 40 rokov zo svojho života strávil dizajnovaním, vývojom, implementáciou, certifikáciou tohto dopravného systému. Veľké uznanie, je to môj dobrý priateľ, my sme sa už veľakrát stretli, diskutovali o rôznych veciach. Je členom Akadémie vied Ruska, je členom organizácie ako pre ruských kozmonautov. Je to človek s veľkým Č a je to človek, ktorý naozaj má veľkú, veľkú víziu do budúcnosti. Sám povedal, že vytváram odvetvie dopravy infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horšie ako odvetvia leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Čo som hovoril už trošku v úvode, sledujem rôzne diskusie na internete, hlavne mladých ľudí, a zistujem, že naozaj na internete je možné robiť všetko možné, diskutovať o všetkom možnom, ale aj o tom, do čoho sa nerozumiem. Ale budem diskutovať, budem obhajovať svoju teóriu. Veľakrát tam čítam články, že však ako technológia spoločnosti Skyway, to je len nejaká taká, to sú nejaké také len makety porobené a to sa potom urobia nejaké videá, ktoré nie sú skutočné, že je to proste celé o pyramíde, že to proste nefunguje, to sa len tak prezentuje a tak ďalej. Tak všetkým týmto ľudkom by som chcel odkázať, že poďte sa aspoň raz pozrieť do EcoTechnoParku, buď do Marynej Gorky, alebo do Šarži, alebo aspoň naštívte jednu výstavu, na ktorých sa pravidelne zúčastňujeme. Tento rok bude v Berlíne InnoTrans v septembri ja sa tejto výstavy zúčastnil. Ale prvýkrát v roku 2016 sme sa zúčastnili na výstave InnoTrans v Berlíne, kde sme predstavili náš Unibus a Unibike. Toto je rada pred našim stánkom. A takáto rada bola od rána do večera každý deň, keď sa otvorili brány výstav. Taký ohromný záujem bol našu technológiu. Marko, toho pozrite, tuto výrobcovia, kabinie, to je švajčiarska spoločnosť. Kde sa na nás stále pozerá? Vtedy v roku 2016, ako som spomínal, pevnický slúbil verejne na výstavu, že o 2 roky prinesieme unikátny dopravný systém s rýchlosťou 100 km za hodinu. A tuto je náš dopravný systém Unilio, Berlín 2018. Preto som hovoril, že preto sa oplatí byť lojálny, preto sa oplatí veriť pánu Junickému, lebo to, čo on povie, za každým dodrží. Čo sa týka spoločnosti, spoločnosť je certifikovaná certifikačnou spoločnosťou Turingen. Čiže všetky činnosti, ktoré sa v spoločnosti prevádzajú, sú pod auditmi, či už internými auditmi, alebo externými auditmi. Máme vlastné kancelárske priestory v Minsku, vlastné vývojové štúdia, konstrukčné dielne. Momentálne pracuje pre spoločnosť takto 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov, IT manažérov, IT inžinierov, konštruktérov, dizajnerov, vynálezcov. Naozaj spoločnosť sa veľmi dynamicky rozvíja. Hlavne sme ukončili dostavbu výrobného závodu, kde momentálne už tento výrobný závod pod nulovou istotou je nachystaný, pripravený na uspokojenie potrieb našich prvých zákazníkov. Hovoril som už aj o EcoTechnoParku, ktorú máte možnosť vidieť. Vybudovalo sa na bývalom tankodrome, tu nič iné neboli, len veľkánske jamy. Dokonca už máme vybudovaný aj taký ovocný sad, tu na ľavej strane. Je to 37 hektárov, kde je dokončených 6 systémov dopravy. Väčšina z týchto systémov je už aj ocertifikovaná. EcoTechnoPark slúži ako taká výkladná skriňa, ako certifikačné, konštrukčné, skúšobné centrum pre našu spoločnosť. Samozrejme, za tie 3 roky existencie navštívilo niekoľko desiatok zahraničných návštevníkov aj štátnych delegácií. Významné osoby chodia navštevovať EcoTechnoPark. Napríklad Lani Steve Seka. Boli tam novinári, fotografi zo CNN, z japonskej televízie a tak ďalej. Momentálne, ako som už spomínal, sa stavia druhé centrum spoločnosti Spojených arabských emirátov v Šarži. Je to centrum spoločnosti SkyWay, kde už v lani v októbri bola dokončená prvá skúšobná trasa 400 metrov dlhá pre náš Unibus štvormiestny vo VIP prevedení. Momentálne, ako som hovoril, sa stavajú dve trasy. Jedna trasa takáto pre prepravu na morské kontajnery, 2,5 km druhá. A druhá trasa bude na dopravu študentov z Americkej univerzity, nakoľko tam študuje viac ako 50 000 študentov. Aj tá bude veľkokapacitná, čiže Unibus, ktorý prepraví 108. Jeden autobus. Momentálne sa dokončuje dostavba prvého jediného dreveného ekodomu v Šarži, ktorá bude slúžiť samozrejme na prezentačné účely. Tu máte možnosť vidieť, v roku 2019, ako som hovoril, sa dokončila skúšobná trasa pre tento Unibus, ten štvormiestny. Je to VIP prevedenie, popršívaná koža vnútri, chladnička, monitory, dvojzónová klimatizácia, môžete si navoliť vôňu, ako chcete cítiť v tom Unibuse. Čiže naozaj je tam väčší komfort ako v business klase v lietadle. Naša spoločnosť je veľmi hrdá, že vláda Spojených arabských emirátov v Lani odsúhlasila 15 projektov, ktoré sa budú budovať v blízkej budúcnosti v Dubaji. A medzi tými 15 projektami aj projekt spoločnosti SkyWay na vybudovanie 15 kilometrov s 21 stanicami priamo v centre Dubaja. Momentálne je výberové konanie na spoločnosť, ktorá bude robiť výstavbu. Poďme sa ešte raz pozrieť na výhody nášho dopravného systému. Je to inovatívny systém, nadcenný, vysokou rýchlosťou, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný. V Bratislave vieme veľmi ľahko túto dopravu integrovať tým dopravným systémom, ktoré už fungujú. Je priateľský životnému prostrediu, čo je veľmi dôležitý požiadavok pre dopravný systém 21. storočia. Chceme sa trošičku pozrieť na históriu, na financovanie spoločnosti. A som hovoril, že pán Junickij začal zaoberať dizajnom spoločnosti už v roku 1978. Postupne sa prešlo k inžiníringu, čiže projektovaniu. Začala sa výstavba EcoTechnoParku v roku 2015 a prvé konštrukcie a prvý dopravný systém sa rozbehol v roku 2018, bol to Unibike, kde začal už samozrejme demonstračný a certifikačný systém alebo certifikačná časť dopravných systémov. Na momentálne sa nachádzame v roku 2020, ktorý je rokom implementácie už prvých dopravných systémov na základe prvých projektov, ktoré naša spoločnosť tento rok začína realizovať. Čiže tento rok vyvedieme túto dopravnú technológiu na celosvetový dopravný trh. Ako sa financuje spoločnosť? Financovanie zabezpečené tzv. Crowdfundingom začalo v roku 2014 a celá tá startupová fáza je rozdelená do 15 etáp. Každá etapa je presne popísaná, aké druhy prác je potrebné ukončiť, aké činnosti sa budú robiť, koľko financií má prísť crowdfundingom do spoločnosti. Také všerudové celospoločenské investovanie. Samozrejme, v tých začiatkoch tie rizika každého startupu boli veľmi vysoké. Nemali sme závod, nemali sme EcoTechnoPark, nemali sme technikov, inžinierov, konštruktérov a tak ďalej. Neboli sme na výstavách, nerobili sme už na konkrétnych projektoch. Tie rizika v začiatku boli veľmi vysoké. A samozrejme za to, že človek prispeje na tento projekt, že podporí tento projekt, dostáva startupové podiely, respektíve opcie na budúce akcie. Tie opcie na budúce akcie sa dostávajú v rôznych množstvách za tú podporu alebo za tú investíciu do projektu, nakoľko diskonty sú rôzne. Diskonty sa odvíjajú z nominálnej hodnoty. Nominálna hodnota každej opcie alebo každého startupového podielu je $1. V začiatkoch, keď tie riziká boli veľmi vysoké, tak ten diskont bol 1:1500. Čiže ten človek, ktorý podporil projekt určitou čiastkou, finančnou čiastkou, získal určité množstvo týchto startupových podielov a vtedy cena jedného bola 0,00066. To keď si vidíte, je na 1500. Ako sa naplňali úlohy každej jednej etapy, tak sa pokračovalo ďalej. Samozrejme, diskonty sa znižovali, nakoľko aj rizika sa znižovali. Momentálne sa nachádzame v predposlednej 14. etape. Je ten priemerný diskont 1:35, 1:40. V 15. poslednej etape tie diskonty sa už budú približovať takým číslom ako 1:5, maximálne 1:10. A na konci 15. etapy sa tá reálna hodnota, lebo tá kapitalizácia spoločnosti prebieha. Prebiehajú budovy, závody, vlastné kancelárie, technológia pribúda. Čiže tá spoločnosť rastie, aj kapitalizácia sa uskutočňuje. Čiže to vnútorné zhodnotenie týchto opcií startupových startupových akcií sa tiež deje, u startupových podielov sa tiež deje. Vypočítajte, koľkokrát od roku 2014, keď sa spúšťa tento projekt, a reálna hodnota bola 0,00066, a momentálne je tak priemerne 0,035. To je nejaké 42-násobné zhodnotenie, vnútorné zhodnotenie. A samozrejme, po ukončení 15. etapy firma plánuje urobiť IPO a vstúpiť na burzu s rovnakou reálnou hodnotou opcií, ako je nominálna hodnota, čiže s $1. Toto je potrebné si uvedomiť, že toto je veľmi veľká možnosť na ochranu hodnoty vašich financií. To času už nie je veľa, lebo podľa bielej knihy v júli spoločnosť spúšťa ponuku tokenov, SVG tokenov, našich zabezpečených tokenov. A to proste urýchli ukončenie tej 15. etapy. A korporáta sa spríjma v tej prvej etape $60 miliónov. Čiže teraz ešte, keď tie diskonty sú veľmi zaujímavé, tak je možnosť ponúknuť účasť na tomto skvelom celosvetovom projekte. Aké máte možnosti? Ja som človek, ktorý za každým som rád, keď mám nejakú možnosť na výber. Vy môžete byť majiteľom tých vašich opcií, môžete byť držiteľom. Aký je rozdiel medzi majiteľom a držiteľom? No, v prvom prípade za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúcej akcie Euro Asia SkyWay System Holdingu, čiže startupové podiely. Vy sa rozhodnete, že tie podiely si necháte, alebo tú opciu, stávate sa akcionárom spoločnosti, spolumajiteľom technológie a sú zapísaní v registri akcionárov. To znamená, že potom, keď spoločnosť pôjde na burzu s nominálnou hodnotou $1, vy si ju s tými už vtedy obchodovateľnými akciami robíte, čo sa vám zachce. Môžete časť odpredať, alebo sa môžete rozhodnúť, že nechcete byť majiteľom, vy chcete len uchrániť hodnotu vašich peňazí, tak sa môžete rozhodnúť, že budete ako veriteľ, ktorý má záruku od spoločnosti, čiže vy požičiate peniaze spoločnosti alebo urobíte podporu projektu. To je to isté, keď napríklad idete stavať dom. Nemáte dostatok financí, tak idete do banky, vybavíte si pôžičku alebo úver. Ale čo banka žiada od vás? Žiada garanciu. No, veľakrát mladí ľudia dajú garanciu ako rodičovský dom. Ale tu ste v opačnom garde, vy ste tá banka. Vy podporujete tento projekt a po zabezpeku dostávate práve tie opcie na budúce akcie. Vy sa môžete rozhodnúť, či si tie opcie necháte, ako som hovoril, v tom prípade sa stávate akcionárom, počkáte na burzu, alebo máte možnosť po 3 rokoch, keď ste od toho dátumu, keď ste podporili projekt, keď ste robili váš vklad, vašu investíciu, môžete váš vklad požadovať späť, firma vám pošle na váš účet s maximálne 4% ročným úrokom. Čiže 3 roky, tie percentá môžu byť 2, môžu byť 3, môžu byť maximálne 4, podľa toho, ako v tom čase firma bude zo zisku. Čiže ste veriteľ, ktorý má záruku a po 3 rokoch si požiadate o vrátenie vašej požičky spoločnosti. Preto hovoríme o zabezpečených podieloch, o zabezpečenej investícii. Vy sa rozhodnete, ako chcete podporiť spoločnosť. Samozrejme, máte viacero možností. Naša spoločnosť vypracovala mnoho programov, mnoho balíkov, cez ktoré môžete urobiť vklad cez konvertibilnú zmluvu. Konvertibilná zmluva začína, že znamená, že v tejto zmluve sú podpísané vaše práva, že chrání každého prispievateľa, ktorý prispieje do tohto projektu. V konvertibilnej zmluve je samozrejme podpísaná tá klauzula, po 3 rokoch môžete žiadať navrátenie vkladov, keď vám to vyplatí maximálne 4% ročným úrokom. Vklad môžete urobiť jednorázovo alebo pomocou rozpisov na splátky na 2 mesiace, 5 mesiacov, 9 mesiacov, 10 mesiacov, ako sa vám páči. Čo to znamená, keď som hovoril, že ten priemerný diskont je 1:40, vysvetlím vám to na jednom prípade, napríklad pri investícii $1000, v tomto prípade máte diskont 1:33, ale vidíte, že pri tretej investícii máte diskont už 1:47. Čiže pri vašom vklade $1000 dostávate 33 000 podielov alebo 33 000 opcií na budúce akcie spoločnosti. A čo som hovoril pri vstupe na burzu, že na burzu sa pôjde s nominálnou a reálnou hodnotou $1. Čiže v ten deň, keď sa vstúpi na burzu, vy máte v rukách 33 000 akcií, ktoré každá má hodnotu $1. Samozrejme, po vstupe na burze tam je nejaký čas obmedzenie narábať s tými vašimi akciami, neviem, či tam 80 alebo 120 dní, ale po tomto termíne budete vidieť, aká je situácia. Vy si so svojimi už obchodovateľnými akciami môžete robiť, čo chcete, môžete ich odpredať cez kurz, môžete počkať na každoročné dividendy, poďakovanie spoločnosti za váš príspevok, startup. Samozrejme, tých možností je viac, to je dvojmesačný program, 2 splátky po $300, čiže spolu zaplatíte $600, dostávate 18 000 podielov, môžete robiť investíciu pre vaše deti, pre vašich vnukov. Máme ponuky pre podnikateľov s vyššími diskontami, samozrejme s vyššími vkladmi, s vyššími príspevkami. A potom máte možnosť vidieť tie splátkovej programy, čiže najnižšia splátka $25 mesačne až po $5000 mesačne. Všetky tieto splátkové programy sú rozpísané na 10 mesiacov. Vy teraz začnete tieto 14. etape a tá 14. etapa bude rozdelená na viacero podetá, kde budú nižšie diskonty. Váš diskont zostáva taký, s akým začínajú robiť splátky. To znamená, po 10 mesiacoch budete mať stále ten istý diskont, tú istú zľavu. Keď začínate splácať diskontom 1:45, prvú splátku napríklad teraz v máji, tak aj v septembri, aj v októbri, aj v novembri, aj v decembri ten diskont bude stále 1:45, kým nedokončíte váš splátkový program. Tu sú ponuky pre našich partnerov. Máme super investičnú ponuku s diskontom 1:37, balíček 2020, kde dostávate 74 740 podielov. Ak nemáte na jednorázový vklad, jednorázovú podporu, môžete si to rozdeliť na 5 mesačné vklady po $404. A Junickij pripravuje, respektíve navrhol jedno prekvapenie, o ktorom sme hovorili minulý týždeň, ktorý mali s ním videokonferenciu. V pondelok, ktorého sa to prekvapenie objaví aj na našich alebo na vašich osobných stránkach na internete. Tento obrazok mám veľmi rád, nakoľko ukazuje 6 gigantov svetových spoločností, ktoré majú jedno spoločné. A jedno spoločné majú v tom, že všetky začínajú ako startup. Je niekto akcionárom z niektorých týchto spoločností? Asi nie, že? A nie ste určite akcionárom ani Facebooku. Zuckerberg pripravoval Facebook na IPO, na Initial Public Offering, na prechod na burzu 7 rokov. Od roku 2004 do roku 2012. Samozrejme, ten startup bol uzavretý. No startup. Nemohol sa nikto zúčastniť tohto startupu. Samozrejme, že boli výnimky tí, ktorí podporovali Zuckerberga pri vývoji Facebooku. Momentálne akcie Facebooku sú okolo $170. Kto ich teraz kupuje? Kto do nich investuje? Minimálny pohyb. Ale tí, ktorí mali možnosť investovať tu, takže na rozdiel od Zuckerberga, ktorý mal uzatvorený startup spoločnosti SkyWay je otvorený pre každého, pre všetkých. Ešte je proste možnosť sa pripojiť, ešte je možnosť podporiť tento unikátny celosvetový projekt. Ale tá doba za chvíľu končí. Lebo aspoň tej poslednej etapy nebude taká výhodná, ako je momentálne. Čiže je potrebné využiť ešte tieto posledné možnosti. Čo vám ponúka spoločnosť Sky World Community? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly rast príjmov, podporu 24 hodín 7 dní v týždni. Viete, ja som vám v úvode hovoril, že predstavím spoločnosť, predstavím možnosti spolupráce a sme práve v tom bode, nakoľko ja si uvedomujem, že ešte ľudia sú za každým doma, veľa ľudí je doma, to sú také dve skupiny z finančného hľadiska. Jedna skupina je tá, ktorá naozaj prežíva ťažké časy, prežívajú tí ľudia z mesiaca na mesiac, ledva im to vychádza. Koľko teraz tých platov, ktoré mali pred koronavírusom, pred touto pandémiou ešte im ubrali. Niektorí majú 80%, niektorí 60%, niektorí sú na odčierka. A naozaj rozmýšľajú, čo ďalej. Od nich má plán B. Pripojte sa k nášmu projektu a my vás veľmi rýchlo, za veľmi krátky čas, extrémne krátky čas vám vysvetlíme celý systém, zaučíme, ako získať prvý vedľajší príjem. A potom môžete robiť investície. A samozrejme je to možnosť aj pre tú druhú skupinu, ktorá rozmýšľa, že kde dať úspory, kde je teraz taká nejaká možnosť dobre zainvestovať. Samozrejme, že ja za každým budem odporúčať investovanie do nášho projektu spoločnosti SkyWay. Lebo sú to zabezpečené investície. Ja si môžem vybrať a znížiť si to riziko. Doteraz investovalo do projektu viac ako 400 000 investorov celého sveta z viac ako 170 krajín sveta. Možno, že je to aj vaša životná šanca. Takéto šance prichádzajú raz, možno dvakrát do života. Čo spočívajú vaše výhody? Ja som už o niektorých výhodách hovoril aj počas mojej prezentácie, že máte podiel vo svetovej korporácii a možnosť deliť sa o zisk. To svetová korporácia spoločnosti SkyWay, ktorá mohutne rastie, rozvíja sa, rozširuje sa. A teraz si predstavte, tento rok začneme implementovať prvé projekty, čo sa bude diať v budúci, o 2 roky, o 3 roky. Do roku 2050 máme reálny program. Dividendy, v prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získavať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Viete, koľko tých projektov budú? Tisíce. Tisíce projektov po celom svete. A môžete byť toho súčasťou. Vykúpenie akcií. Osobne ja si myslím, to je môj názor. Nie je to verejný názor spoločnosti. Môj osobný názor, že predtým, ako sa vstúpi na burzu, spoločnosť ešte ponúkne možnosť odkúpenia startupových podielov. Tak ako urobila v októbri 2018, bolo prvých 5 000 investorov spoločnosti schopných predať svoje podiely so ziskom až 10-násobok. Čiže 10-násobok získali toho, čo investovali. Dedičnosť. Po prechode na burze akcie sú vašim majetkom. Takisto ako dom alebo auto. Môžete ich predniesť na svoje deti alebo vnúčatá ako dedičstvo. Alebo ich môžete predať. Také spomínané tých aktuálnych hodnotách je oveľa nižšie ako ich nominálna hodnota. A som hovoril o aktuálnej hodnote suma 1:35, 1:40. Viete, ľudia sú schopní spať pred obchodnými centrami, keď sa ohlási Spojených štátov Black Friday. Keď sú 60-70% zľavy. 60-70% zľavy. Toto my hovoríme o 30 a 35, o 40-násobnej zľavy. 40-násobnej zľavy. Z nominálnej hodnoty. Ešte momentálne je možnosť dostať sa k týmto opciám. V prípade rozhodnutia spoločnosti vstúpiť na burzu môžete mať príležitosť či už predať všetky vaše obchodovateľné akcie, či odpredať čas, či investovať do adresných projektov, či počkať na dividendy. A takto zabezpečiť na dlhé roky dopredu vašu rodinu. A toto je spôsob, ako ochránite hodnotu vášho kapitálu. Takže moje odporúčanie pre tých ľudí, vidím, že je tu dneska viacero nových ľudí pripojených na tento informačný webinár. Moje odporúčanie pre vás. Po tomto webinári sa spojte s tými ľuďmi, ktorí vás dnes sem pozvali. Založte si vás, otvorte si váš osobný kabinet na internete. Je to úplne zdarma, nie sú tam žiadne podmienky, ale budete mať presné informácie, budete vedieť popis technológií, budete vedieť všetko o spoločnosti, budete vedieť o partnerskom programe, budete vedieť všetky správy, celú históriu spoločnosti. Máme tam prekliky na 3 hlavné stránky našej spoločnosti. Toto vám všetko poslúži na to, aby ste sa rozumne a dobre rozhodli. Čiže naozaj vám odporúčam. Spojte sa s ľuďmi, ktorí vás sem dnes pozvali. Otvorte si vlastné kabinety a tam si nechajte vysvetliť, čo tam je, ako sa preklikávať a tak ďalej. Je to veľmi dôležité z toho hľadiska, aby ste boli presvedčení, že naozaj dnes tento informačný webinár bol o reálnej spoločnosti, bol o spoločnosti, ktorý za chvíľu končí startup a robí biznis väčší ako hociktorá iná spoločnosť Zemegulu. Ja vám prajem šťastnú ruku pri rozhodovaní, alebo rozum pri rozhodovaní. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Ďakujem vám, že ste sa pripojili. Ešte jedna informácia. Budúci týždeň, utorok 12. mája o 6. máme online konferenciu, je prístupná pre každého, už v Skype sú linky, ja pošlem tiež mailom. Môžete mi už od dnes posielať vaše otázky, na ktoré chcete dostať počas tej konferencie odpoveď. Konferencia bude začínať o 18. hodine nášho času stredoeurópskeho. Opakujem ešte raz, 12. mája, utorok, 18. hodine. Online konferencia spoločnosti Sky World Community pre Slovensku a Českú republiku. Ja vám prajem ešte príjemný zbytok dnešného večera, krásnu nôcku, vidíme sa, respektíve vy ma budete vidieť v nedeľu o 20. hodine tiež na takomto informačnom webinári spoločnosti Sky World Community. Majte sa pekne, dobrú noc.